No, pozdravujem všetkých, tento krásny upršaný deň. Vyzerá to, že nám skôr prichádza jar, akože stále pokračuje zima. No, začnem asi slovami, aj majster tesár sa niekedy utne, niekedy až moc, podľa môjho názoru, ako teraz. O čo tu vlastne ide? No, chybná spojka, zvuky a tak ďalej a tak ďalej. K tomu sa nebudem vyjadrovať. Dobre, objednala sa podľa Vinčísla celá spojková sada. Originál do Volva tam išiel luk, tak sa objednal luk, bol iba jeden na výber podľa Vinčísla a podľa originálneho čísla z katalógu. No, objednala sa celá sada, čiže ložisko, Meccano, lamela, dvojhmotný zotrvačník. Kde nastal problém? Nastal problém v tom, že keď sa auto začalo štartovať, tak sa začal trápiť štarter. Pozeral som, skúmal som, že čo s tým. No. A došli sme na dôvod. Zúbky. Potom som došiel na to, že do tohto auta sa montovali, konkrétne k tomuto typu motoru, dva rôzne zotrváky. A jediný rozdiel prakticky je tam v zuboch. Ináč to funguje úplne normálne. A s autom sa dá normálne jazdiť, nič nebúcha, nič neklepe. Všetko je v poriadku. No. Takže sme museli objednať druhý zotrvačník, originál. A ináde cesta nevede. Lebo sme objednali ešte jeden, iný, neviem akú značku sme objednávali, ale ten je presne taký istý, jak tento. A tiež podľa originálneho čísla. Takže tak. Ak sa vám to niekedy stalo, kľudne napíšte, pretože toto je môj prvý problém a to už robí mechanika fakt, že dlhé roky. Keď niečo objednám podľa originálneho čísla a je tam na výber iba jeden druh a je to tá značka, ktorá tam má fakt ísť, tak mi to vždy sedelo. Pri zotrvákoch sa mi to fakt ešte nestalo. Takže toľko k tomuto autičku, ideme ho poskladať, naštartujeme a uvidíme. No, ide teraz štart. No, konečne to fungíruje. Dobre, tak som si zarobil. Ale kto nič nerobí, nič nepokazí. Tak zatím teda čus.